Takže čaute ľudia, moje meno je Genius Pro TV a v tomto videjku pamätáte si videjko o unboxing na Huawei Y5 2018. Tak s týmto telefónom to teraz asi budem točiť videa, ktorý som na to robil unboxing a veľa kto sa pýtal, že na čom natáčam, tak som to natáčal na otcovom mobile, takže nebojte sa, hej, budú na tomto videa. Takže nebojte sa, že nebudú videá, lebo neviem koľko týždňov neboli. Takže na tomto na tomto telefóne už budú, len sa musím zvyknúť. Nie, tak to budem, ale budem sa pozerať túto do kamery, len chcem, že na tomto telefóne je menšia predná kamera ako na otcovom, takže ospravedlňujem ťa, ak náhodou takto budem kúkať, ale nie, sem sa budem kúkať, fakt, lebo takže asi toľko. Nechcem vám slúbiť, PlayStation asi ani nejde ani odtedy zapnúť nič, takže nie preto som to vravil v tom videjku, že sa chcem oľutovať, že chudák nejde mu PlayStation, ale len tak, že oznámenie. No, OK. Na tomto telefóne tak už budú videá asi na tomto, neviem, lebo mám ten istý účet. Asi mám ten istý účet na tom, takže môžete očakávať voľaké, neviem, aké gameplay vymyslím, ak sa to dá, tak dá. Čo ja viem, že by som vám čo chcel ukázať. Ale toto. Ale nie. To je môj motýlik. OK. Takže oznámenie, na tomto telefóne budú vychádzať videá. Asi na aj otcovom, asi na tomto, neviem, ten istý účet mám aj v tomto, takže, ale budú aj z tohto telefónu. Takže tak. A kúpim si asi voľaké okuláris, aby sme mohli natočiť voľaký vlog, alebo tak. Vlogy sa vám asi páčia, nie? Napíšte do komentárov, aké videjko mám natočiť. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite hodiť like, odber, zvonček vedľa odberu, takže vidíme sa, čau. Aký čau? Čaute, nie? Čaute.